Ľudia, ahojte. Teraz v jednej lekcii vysvetlím, čo sú aritmetický priemer, rozsah, mód a median. Dnes budeme potrebovať kalkulačku. Začnime najjednoduchším, aritmetickým priemerom. Aj v živote ho budete používať. No, najprv musíme vytvoriť veľmi dlhú frakciu. Prečo? Pretože v čitateľovi budeme mať čo? Budeme mať súčet všetkých týchto čísel. To znamená, že potrebujeme 41 plus 30 plus 52 a tak ďalej. A v menovateli musíme spočítať, koľko máme sčítancov. Začneme najprv menovateľom, pretože je najjednoduchší. Však 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. A do čitateľa pridajme 41 plus 30 plus 52 plus 32 plus 37 plus 45 plus 40 plus 42 plus 49 plus 39 a plus 32. Prepísala som to v tomto poradí, pretože mi je vlastne jedno, aké je poradie. Mohla by som to urobiť hoci od konca, hoci akokoľvek. Pretože v tomto prípade vôbec nezáleží, v akom poradí sú sčítance. Takže sčítajme. 41 plus 30 plus 52 plus 32 plus 37 plus 45 plus 40 plus 42 plus 49 plus 39 plus 32. Tak, dobre, máme 439 v čitateľi, v menovateli stále 11. A teraz vydelíme 439 jedenáctimi. Dostali sme 39,91. Áno, približne takto. Toto je náš aritmetický priemer. Teraz musíme zistiť, čo je rozpätie. Rozpätie je rozdiel, teda čo je rozdiel? To znamená mínus, áno, medzi dvoma číslami. Aké sú to čísla? Prvé číslo je najväčšie číslo. Ktoré je tu najväčšie číslo? Takže to určite nie je 30 však. 40. No, možno ich je tu 50. Áno, máme 50. 52 je najväčšie číslo v tejto sérii. A teraz musíme zapísať druhé, opäť najmenšie číslo. Tak. Aké je tu najmenšie číslo, chalani? 30. To znamená, že od 52 odpočítame 30. Koľko to bude? 22. 22 je náš rozsah. Aritmetický priemer, rozsah. Teraz musíme vedieť, čo je móda. Móda je číslo, ktoré sa v sérii vyskytuje častejšie než iné. Tak, ktoré číslo sa tu vyskytuje dvakrát? Máme tu také? Našli ste? Je to 32. Pozrite, tu je 32 a tu je 32. Ostatné čísla sa neopakujú, takže 32 je naša móda. Ešte by som chcela povedať, že niekedy móda neexistuje. Teda, ak by sme mali sériu bez 32, každé číslo by sa opakovalo len raz. To znamená, že móda neexistuje. Stáva sa, že povedzme 32 tu a tu by bolo ešte raz povedzme 41, áno? Takže takto 41. A u nás by sa toto 41 opakovalo. 41 vychádza, že by boli dva režimy. Také sa tiež stáva. A teraz musíme nájsť, aký je náš median. Median? Dobre. Ako musíme nájsť median? No, poprvé, aby sme našli median, musíme prepísať od najmenšieho po najväčšie, teda vzostupne. To znamená, že to treba usporiadať. To znamená, že median vždy hľadáme v usporiadanom rade. Tak, poďme na to. Najmenšie, koľko ich tu bude? 30, áno, 30. Potom budeme mať, myslím, 32, áno? Úplne správne. 32. Takto. Budem ich zvýrazňovať, aby som na nič nezabudol. Čo máme ďalej? 37, potom 39. Môžete si to tiež písať na papier. Potom máme 40, potom 42, 40, teraz máme 41.
41, teraz máme 42, 42, teraz máme 45, 45, 49. Dobre, a zostalo nám 52. Tak, koľko tu máme čísel? Áno, máme 11 čísel. Čo to znamená? Je to nepárne číslo. S nepárnym číslom je to oveľa jednoduchšie. Prečo? Lebo jednoducho povedzme, koľko máme, povedzme, tu je 5 však a tu je tiež 5 čísel a toto je medián 40. Predstavme si, že máme párne číslo. Čiže povedzme pridáme, predstavme si, že sem pridáme ešte raz 52. No hypoteticky však, ešte raz. Tak, pridali sme. A vychádza, že nie je stredu však. Čiže tu máme stred. Koľko tu máme? 6, áno, čísel a tu máme tiež 6 čísel. Tu máme stred. Čo musíme urobiť? Musíme z týchto dvoch čísel, čo stoja po stranách stredu, vypočítať aritmetický priemer. Čiže 40 plus 41 delené 2. Koľko to bude? 81 delené 2 dostaneme 40,5. To je medián